Už polstoročie sú vizitkou nielen Kovačickej hry hier. Od 8. do 11. júna 1974 kráľovali Veľkou Jugosláviou v malom futbale. Vtedajší osmáci zo základnej školy mladých pokolení z Kovačice Adam Baláš, Jozef Poliak, Jozef Hrk, Ján Mizerák, Ján Cicka, Ondrej Haviar, Jaroslav Králik a siedmák Ján Veňarský pod taktovkou pedagóga Juraja Pavlisa zvíťazili v Belehrade 6 zápasov za radom a stali sa šampiónmi turnaja večerníka Večerne novosti nazvanom Pele Pepsi za účasti 64 družstiev vo viac ako 20 miliónovom štáte. Presvedčivé víťazstvo družstva dečakov, chlapcov, ako pomenovali tým pri prihlasovaní, nemalo dovtedy obdobu. Titul dečakov je jedným z najväčších úspechov žiackého športu vo vojvodinských slovenských mestečkách. A dodnes jedinečným. Okamih, ktorý najmenej poznačil v neskorších rokoch ešte väčšiu popularitu turnajov v malom futbale v Kovačici. O turnaji sa z novín najprv dozvedel Jan Černoš. Do týmu však nebol zaradený, lebo prísne pravidlá nedovoľovali hrať i narodeným roku 1958. Ján Poliak nemrhal časom, odcestoval do 50 km vzdialeného sídelného mesta a prihlásil celok pod menom Dečaci. Na súťaž v malom futbale sa ale prihlásilo dvakrát viacej manšaftov, ako to organizátori plánovali. Okrem prvých 10 prihlásených družstiev, Dečaci patrili medzi nich, museli iní na žrebovanie. V tom roku najmladší futbalisti reprezentácie Jugoslávie Ivica Šuriak a Vladimír Petrovič Pižon vyžrebovali ďalších účastníkov. Súťaženie práve pre obrovský počet prihlásených začalo s niekoľkodňovým oneskorením 8. júna 1974 roku. Muselo sa hrať v zrýchlenom tempe, keďže víťazov čakala lákavá cesta na otvárací ceremoniál majstrovstiev sveta v západnom Nemecku 13. júna a sledovanie úvodného zápasu šampionátu Jugoslávia-Brazília. Prvé 4 kolá, hralo sa pohárovým vyraďovacím systémom, sa zohrali na škvare hokejového štadióna Tašmajdan. Pre veľký nečas v Belehrade 11. júna semifinálové a finálové v hale Pionír. V každom týme mohlo byť 8 hráčov a prvú šestku činili 5 hráčov plus brankár. Hralo sa dvakrát po 15 minút čistého času. V prípade nerozhodného výsledku vyhral úspešnejší tým po penaltovom rozstrele, piatom alebo do prvého súperového zaváhania. Tri rohy sa trestali pokutovým kopom, vzdialeným 6 metrov od brankárovej čiary. V športovom stredisku Tašmajdan nebolo autu, lopta bola v hre, mohla sa odrážať aj od mantinelu ihriska. Vo vtedy novo vybudovanej hale Pionír platilo iné pravidlo. Po aute sa rozohrávalo tzv. Autový kop. Víťazoslavné ťaženie Dečakov začalo v druhej skupine výhrov nad Tempom Požarevac 2-0, potom katastrofálne porazili najmladších, ale aj najsebavedomejších súperov Parkyť Belehrad 6-0. V 8 finále na penalty zdolali veľmi dobré družstvo 17. októbra Smederevo po regulárnom čase 1-1. V štvrťfinále narazili na podľa ich slov najsilnejšieho súpera celok 7. októbra zo Stepojovca a po 2-2 boli chlapci z Banátu úspešnejší na penalty. Posledné merania síl mali Kovačania s Zemunčanmi. Sprvu poľahky, ako v žarte hovorili, prešli pešo Gazelu 2-0. Finálový súboj pred niekoľko tisícovým davom s Galenikou sa natrvalo vrezal do pamäti kovačických chalanov. Semifinále a finále pozeral najlepší futbalista 20. storočia, Brazílčan Edson Arantes do Nascimento Pele. Zemunčania Popov Marečič Zvonko Živković, neskorší futbalista Partizána a reprezentácie Jugoslávie a ich spoluhráči boli natoľko presvedčení o víťazstve, že si dopredu urobili pasy na cestu do Nemecka.
Aj organizátori údajne na pohár vygravírovali vopred ako meno víťaza favorita Galeniku a tak sa vlastne pohár ani nikdy dodnes nedostal Kovaččanom. Finálový duel sledovala zapájaním populárneho reportéra Zorana Modliho i známa belehradská rozhlasová stanica Studio B, Studio B. Rozhodoval zväzový rozhodca Miša Kľajíc z Belehradu. Po centrovanej lopte Beňarský hlavičkoval do brvna. Lopta sa odrazila za brankovú čiaru, ale vyšla von. Píšteľka sa počula iba po silnom potlesku a oduševnení čiernej perly Peleho. Druhý gól v rozhodujúcom dueli vsietil brankár Adam Baláš z penalty. Po zápase obe mužstva plakali. Víťazi od radosti, porazení od smútku. Hráte skvele, uznal Pele, gratulujúc Kovaččanom. Dečaci si radosť podelili predovšetkým s rodinou Jozefa Poliaka, vtedajšieho pekára v Belehrade, ktorého dom poskytol chlapcom ubytovanie a stravovanie počas hier a výhier na zápolení. Času na oslavy takmer ani nebolo, lebo sa ihneď museli robiť pasy v hodine 12. Dečaci mali do Nemecka odcestovať lietadlom spolu s kráľom futbalu Pelem, ale sa im pre pasy to nepodarilo. Deň neskoršie, 13. júna 1974 roku, pricestovali do Frankfurtu nad Mohanom, kde na Waldstadione pozerali otvárací ceremoniál majstrovstiev sveta vo futbale a bezgólovú remízu našej reprezentácie s majstrami sveta. Spolu s nimi cestoval i po jeden rodič. Otec Adama Baláža ustúpil miesto trénerovi Pavlisovi. Úspech Dečakov pred polstoročím nenechal nikoho ľahostajným. Pomykol míľniky možného úspechu Dávida s Goliášmi na ešte vyšší úroveň. Zdar sa vždy začína odvahou. Triumf Dečakov sa zakončil na najkrajší možný spôsob. V Peleho sú hviezdi.